Strýka Imricha, ktorý koncom 70. rokov zamrzol pri lyžovačke v Tatrách, našli a rozmrazili. Teraz žije v novej rodine a objavuje internet. Dnes sa strýko Imrich chystá na pracovný pohovor. Vojenské lesy, pohraničné pásmo. Na to, aby sa tam dostal, potrebuje spoľahlivú mapu. Akúkoľvek nájde jednoducho na internete. Zadarmo. Pusti, synák. Na stránke www.zoznam.sk sú mapy slovenských miest s konkrétnymi ulicami. Chyba! Tu má byť ulica Víťazného februára. Najaktuálnejšie mapy. Dokonca si nájdete presnú pozíciu objektu a odmeriate vzdialenosť. Navyše si ich môžete aj vytlačiť. Keď to zvládol strýko Imrich, zvládne to každý. S internetom od týkomu.